Nedaleko tzv. Veľkej križovatky v Prešove sa nachádza centrum Križovatka, kde vytvorili priestor pre kohokoľvek, kto cíti, že sa ocitol na križovatke a potrebuje pomoc. V nízkoprahovom klube Križovatka pracujeme s deťmi a mládežou. Cieľovou skupinou sú deti a mládež, ktoré sa ocitli v nepriaznivej sociálnej situácii. Venujeme sa ukrajinským, rómskym deťom a mládeži a taktiež deťom a mládeži majority. Prebiehajú tu voľnočasové a vzdelávacie aktivity, poskytujeme tiež sociálne poradenstvo. Pre ukrajinských odidencov a odidenkyne u nás prebieha kurz slovenčiny a v rámci inklúzie vedieme tiež krúžky latinotancov, hip-hopu, učíme sa hrať na gitare, vedieme tu krúžok kreslenia a máme tu inkluzívny materský klub. My sme sa prišli pozrieť s našou kamerou na výučbu slovenského jazyka pre odidencov z Ukrajiny. Chceli sme úplne, že ABCD úplne od začiatku, ale vlastne potrieb našich klientov sme vlastne ako keby zistili, alebo sami od ich spätnej väzby sme zistili, že teda sú medzi nimi aj takí, ktorí tú gramatiku relatívne ovládajú, ale skôr sa potrebujú trošku rozprávať. To znamená, že čo aj pozerajú po slovenské filmy alebo hudbu, čiže snažia sa. Čiže možno, že to majú v ušiach už, ale trošku sa hambia rozprávať, tak sme vlastne pre nich vytvorili čosi ako taký diskusný klub, kde si vlastne dopredu stanovíme nejakú tému, na ktorú sa rozprávame. Čiže úlohou je trošku ich motivovať k tomu, aby sa nehambili rozprávať. Naša zásada je, že v našej skupine sa nikto nemusí hambiť, chyby sa tu robia, keď človek učí, tak robí aj chyby, a je to úplne prirodzené. Čiže v podstate, aby sa nehambili, aby sa trošku odvážili, možno, že aj navzájom sa trošku motivujú a tým sa vlastne zdokonalujú. Využívame klasickú učebnicu pre cudzincov a preberáme si tak 1 až 2 lekcie v rámci vyučovacej hodiny a snažíme sa teda našim návštevníkom našich kurzov vysvetliť podrobne. Podobne využívame vlastne aj ukrajinskú tlmočničku, čiže v prípade, ak niečomu nerozumejú, tak doplňame, ale snažíme sa akcentovať alebo teda zdôrazňovať tú slovenčinu. Tlmočníčka pochádza taktiež z Ukrajiny, jej výhodou je, že už pár rokov študuje na Prešovskej univerzite v Prešove. Som študentka 4. ročníku vysokej školy. Začala som tu pracovať ako dobrovoľníčka pre človek v ohrození a robím tu kurze slovenčiny pre začiatočníkov aj pre pokročilých, ktorí potrebujú zlepšiť svoju slovenčinu tým, že budú viac rozprávať. Páči sa mi mesto Prešov a táto práca ma naplňa, takže po skončení vysokej školy zvažujem ostať tu v Prešove. Kurs pre niektorých ešte len začal a tak je ešte ťažké na mikrofón hovoriť po slovensky. Je ťažko, včítať sa дуже цікаво. Je to pre mňa ťažké, štúdium je veľmi zaujímavé. Pútavé hodiny, naši učitelia sú veľmi dobrí. Som veľmi rád, že sa môžem naučiť pre mňa nový jazyk. Dúfam, že to bude úspešné. Držme týmto aktívnym odídencom prsty pri výučbe nášho rodného jazyka.